American influencer Gwyneth McMullen looks like our Prime Minister Robert Fico. Americká influencerka Gwen McMullen rozbila slovenské internety z jediného bizarného dôvodu. Vyzerá presne ako Fico. Pasovala sa za kráľovnú Slovenska a rozhodla sa našu krajinu navštíviť. Keď k nám v júni naozaj pricestovala, strhol sa mediálny ošiaľ. Bulvár, lifestyleové portály aj najčítanejšie denníky sa doslova bili o rozhovory, čo vyústilo do viac než 200 mediálnych výstupov. Presne v ten istý deň však naša špičková atlétka prepisovala históriu na prestížnom podujatí. Ema Zapletalová, držiteľka národného rekordu, bronzová medailistka z majstrovstiev sveta, atlétka roka a Allianz ambasádorka, vyhrala už tretie preteky Diamantovej ligy po sebe. Zapletalova gets another win. Let's keep an eye on the clock. 53-13. Outside the meeting record. Reakcia médií? Len polovičné mediálne pokrytie oproti Gwen. Allianz sa ako Emín dlhoročný partner nemohol len tak prizerať. Preto sme hackli virálny trend. Ešte v ten istý deň sme korunovali pravú kráľovnú. Príspevok sa okamžite stal virálom a spustil obrovskú vlnu národnej hrdosti. Aj na Allianz. Ľudia našu reklamu dokonca vkladali do komentárov pod príspevkami médií. A keď Ema pokračovala v šnúre víťazstiev, jej bežeckému veličenstvu sme naďalej skladali poklonu. Výsledok? Najvirálnejšie príspevky v histórii slovenského Allianzu a pozornosť nasmerovaná k úspechom, ktoré si ju zaslúžia. Svedčí o tom aj fakt, že keď Ema o týždeň neskôr vyhrala aj 4. meeting Diamantovej ligy, mediálne pokrytie jej úspechu narástlo až o 20%. Tentokrát už médiá potvrdili, že Slovensko svoju kráľovnú už dávno má.